Ahojte, v tomto videu by som vám chcel ukázať tento štýlový kempingový stolík, ktorý som si zakúpil na tému. V zloženom stave pripomína malý čierny kufrík a pri rozmeroch 40x35 cm a váhou 2,4 kg je celkom ľahký a skladný. Okrem rámu, ktorý je vyrobený z hliníka, je všetko vyrobené zo železa a preto nazývať ho hliníkovým stolom je skôr zavádzanie od predajcu ako pravdivý opis. Jeho základné rozmery sú 70x40 cm a výška 32 cm. No vďaka bočným táckam, ktoré majú 20x32 cm, po rozložení ponúka dostatočnú plochu na stolovanie pre 2 až 4 ľudí o dĺžke 110 cm. V balení sa nachádza aj takáto prepravná látková táška, ktorá chráni stolík pred poškriebaním. Stolík sa rozkladá veľmi jednoducho a rýchlo a do 1 minúty si ho viete rozložiť a znovu zložiť. Tento stolík môžete použiť napríklad na balkóne alebo terase, poprípade ako doplnkový stolík na občerstvenie pre deti pri rôznych oslavách. No ja som si ho zakúpil hlavne na kempingové stolovanie, pretože konečne mám kde položiť horúce hrnce a pekáče, ktoré som predtým nemal kde položiť, a ešte preto, že ak niečo vysypem alebo vylejem, tak sa nič nedieje, pretože to všetko prepadne a nemusím trátať a utierať celý stôl. Používam ho samozrejme aj pri rybarčení, kedy mi vie poskytnúť miesto na uloženie potrebných vecí, ktoré potrebujem mať po ruke. Nevýhodou stolíka môže byť to, že vďaka mriežkovanému povrchu s rozmermi asi 8 mm prepadnú drobné časti ako napríklad rybárska bižutéria, alebo aj to, že si pod stôl nemôžete ukladať veci z dôvodu ich prípadného znečistenia. Snáď vám táto recenzia k tomuto typu stolíka pomohla vo vašom rozhodovaní pri kúpe či nekúpe.